Ну ben yüzme. Teplota, teplota. Pokus se dostat z rokle, najdi stopy. To možno moje stopy. Počkej, ja som mali sa byť asi smerom dole, nie? To je vlk? Víš, tam je vlk, čet. Nič vám chcem spraviť. Mám nejakú zbraň? Píšte potom nejakú zbraň, čet. Choď do piče! Otravený, jak som sa jebol s tým zajacom, že? Ja som jebol toho surového zajaca a mňa to otravilo. No. To by bol prvý rán. Nevadí, aspoň vieme, kde začíname čo. Dobre, čo dáme? Zachytný bod? Či čo dáme? Ukáž. To som tu. A ja musím ísť smerom hore. Čo je hneď tam? Lest? A šipky? Nie, Barry, idiot! Tam boli šipky, kurva. Tie chcem. Z tých šipok sme niečo spravili, čet. Nebojuj s vlkmi. Ja sa snažím, len sa po mne rozbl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 
Preberieme šípky. Vzít. Už to boli nejaké? Nie. Dobre, ideme dole? Či dole sme boli? A tam som niečo nechal, sa mi zdá. Poďme pozrieť dole na chvíľku. Krepneme, pojdem späť. Podľa nás, že mám pri tebe zajata, že by sme si spravili... Tak to bol kameň, dobre? Počkaj, zajac. Paráda, doplnky som sa napil. Skončil si. Dobre, pozbráme kameň, že? Skúsime uloviť zajaca a poďme si spraviť nejaké prístrešie. Mne stačí jeden kameň, lebo ja sa vždy trafím, ale pre istotu ich zoberiem aspoň 64. Keby náhodou sa niečo dojebe v tej hre. Spracovať drákosy. Neviem, čo môžem spraviť z drákosia, ale... Berem. Jo, videli sme. Takže ty mi neveríš. Drákosy sa dá žrať? Isto. Not sure why I feel so tired. Lebo je zima, akorát umieraš. Dobre, čo vidíš ešte? Sleduj to. 5 kameňov, hej? Koľko zajacov chytím na 5 kameňov, čo? Čo, prosím, on to prežil?
No to je blázen. To jak dokázal? Poď do piče, ale! Čo ma zabíja? Všetane, ešte ťažká hra, ako ten doštár vyjebaný. Čak ako nemáš čo jesť, bohužiaľ. Čo nie je takže hladný? Čiže tento oktos, tento oktos znamená čo? Dáme tam jedno palivo, dáme tam jedno drevo. Dobre. Keď na hodinu. Uberieme šípky. Môžeme tam možno uvariť ten čaj. Musíme spať. Ja neviem, ako mám spať, ale v snehu, vieš. Včera sa mi podarilo, keď sme to hrali, že sa mu podarilo spraviť takú snehu, takú akéby dieru, ale počas toho, jak som... Mi si to prováže, neby som si túto lahol vedľa tohto. Ukáž. Denník, táborníctví. A 15 vedvíček, super. Všetka čas, bohužiaľ. Tak ako teraz neviem, čo mám spraviť. Ja sa potrebujem zohriať. Ako prečo mi to, prečo ma to nezohrieva čet? Malý oheň. Ja by som potreboval fakt upiec niečo čet. Nutne. Čím viac dreva tam najebeš, tým väčšiu teplotu tu bude mať. Ale ja zdochnem takto. Lebo som úplne unavený. Ja som v jeblej situácii ako kočet. Jediné, že by som išiel späť k tomu... To je ale blbosť podľa mňa. Čet, keby sme... Rozmýšľajte, čet. Keby sme v prírode. Spacák? Nemám do piče spacák žiadny, kurva. Pokus sa dostať z rokle a nájdi stopy. No tak jebe ti. Počkaj, ja čo musím spraviť všet? Idem ešte raz a nejdem naspäť. Jebem na to, aby som išiel naspäť čet, do tej rokle. Idem do piče. Berem iba tieto šípky čet a ideme späť. Skúsim mi späť nejako to prejsť. Dúfam, že dokážem nejako mysnúť toho vlka. A mi ďalej. No, to je niečo môžem spraviť. Abo nájsť nejakú jaskyňu by som mohol. Ako sa to volá? Volá sa to Long Dark. Čiže viete tomu, že by ste mali slovo Černoch a také veci písať s veľkým písmenom? Vraj sa to bude musieť. Beloh nie, nie. Beloh môže byť s malým, ale vraj, že... Teraz sme kde čítali, niekto to posielal ráno do... Choď do piče. Čo s ním mám spraviť? Ah!
Čiže musíme nejako spraviť to, aby sme sa zachránili pred tým divočákom. Však ty musíš utekať, chalani. Ja neviem vám vysvetliť, ty kokot, že pozri sa na moje HPčko, zlomenú nohu a žiadna energia. Ale skúsim tak spraviť. Daj úplný reštart a zober si ten spacák zo spavnu. Ale píč, tam nebol spacák, kurva, na výber. Tak to má byť, ak to je. Ja by to nepustil ďalej. Takže mám v hlave nasrané. No. Ďakujem tomu, ak mám v hlave nasrané, som získal tvoj sub starý, takže sa to oplatí. Rozumieš? Rozdávané šňurky. Jebry kokot. Lucky Luger, 27 za to rýsab. Ne, Seru z Resťaku, zajtra ráno testy na vodičak, držte mi palce, kurvy. Jej to dáš. To je pičovina, ty kokot. Čo mám spraviť v tejto situácii vyjebanej? Čo sa nedá prejsť? Jak to mám prežiť, ty koko? Čiže ja nemôžem ísť naspäť? Lebo naspäť je to vyjebané lietadlo, chápeš? Ja musím ísť proste ďalej. A musím ísť nahoru? No však, moja misia je taká, pokus sa dostať z rokle, nájdi stopy. A to týmto smerom. Pochodený správ. Vieš, že sa bude brať pochodne? To môžem skúsiť spraviť pochodne, čiže ale... Kto vie, či to pôjde. Come on. Vierím, že to dáš? Ja dúfam, že to dám. Lebo ďalej, keď už nájdeme nejaký baráčik alebo niečo a nájdeme tam veci, tak to už bude v kľude, len tento štart je skurvený. A to hrám ešte na very hard, ty kokos. Farby, som rád, som rád. Too cold to think. Mám paklu, ty skurvenec. To je. A? Čo robí? Poď do piče. Počkaj, ak mi to zhasne, čiže sme nahraní. Ideš do piče? Bo... Choď. Čiže, my sa musíme niekam schovať. O okamžike. Počkaj, tu už som bol. Ja som mal ísť do druhého smeru, čiže ja som mal ísť dole, ak... To je piču, skurvene. No nič, nemám to šancu prejsť. Na tú hru som proste... Ej, ako všetkých survival hry som prešiel vždy bez problémov, ale toto... Toto je úletiť. A teraz neviem, či mám ísť hore, alebo mám ísť sem dole. Ja absolútne duším, mám ísť. Obtížnosť schopný preživší. Má som sa najľahšie obťažiť. Ja to zaujím, zaujím hociaký vlčák, ty kokos. Skúsim neriešiť nič. Možno s touto energiou proste dokážem dojsť dostatočne ďaleko. Môžem pár týchto halúzok zobrať zo zeme. Vetvičiek. Hop. Zoberiem tieto šípky.
A, značka? Oh, Jet Progress, máme značku a dva kamene. Yeah. Veža vpravo. Nice, Jet. We did it. Ale moment. Či ideme do veže, alebo ideme do jaskyne sa schovať. Na jednu noc. Mohli by sme možno do jaskyne na jednu noc, až potom... Ja by som šiel najskôr do jaskyne, Jet. Vlastne ja tam nemám čo upiec, takže načo by som tam išiel. Máme si do jaskyne? No ukáž. Možno to bude nejaká chatka s občerstvením. Hotdogy tu možno niekto bude predávať alebo niečo. Horúce hotdogy. Radio, vieš. Ten tu umrzol. Oh. Someone's just sitting here. Frozen. Už ja idem prehľadať? Neukáž. Prosím jedlo, tyčinka. Léky proti bolesti. A nič viac? Piče. Great, a town. Maybe I can find help there. Something's making me feel tired. Piče, ja musím sa roztačiť. Dedina. To nebolelo. A ej, sme zachránili, že to mi neveril? Ej, hej. Žiadny problém. Look. Smoke from that chimney. Tu bude ona, Jet. Tu bude tá štetka, kvôli ktorej sme sa vyjebali. Easy clap. Easy clap. Silly, čau. Jet, aj keď to hráte normálne, že bez príbehu. Hello? Tak viete nájsť takúto dedinku alebo niečo? Či neviete? Nie, tam je iba les. What happened here? Čo starec dal si tých 1500 bodov na Memerun? Nie, dal som 1200 čosi. Prosím. Prosím, dojdi tam. Poď tam, prosím ťa. Poď tam, poď, to dáš. Prosím, kúsok a ideme sa vybúvať, poď. Sme tam. Hello? Ahoj, ja si vás zdriemnem, prosím. Kde tu dá spať, kurva? Piče. Čo mám spraviť? Môžem zaspať na zemi, alebo nemôžem, Jet? Hej. Hej, wake up. On je slepý? Holy to je si koko! Wait! Hold your fire! Get back. Okay. Just take it easy. Prečo tak málo? Why? Prečo tak málo? I saw the smoke from your chimney. Chimney. Outsider. What? Thought so. Mainlander. Outsider. I don't recognize your voice. And you haven't left like the others. Must be a mainlander. Someone who doesn't know any better. My plane, I crashed in the mountains nearby. I'm looking for someone who crashed with me. A friend. She might be injured. I haven't seen her. Listen, could you maybe point that gun someplace else? You think, because my eyes are covered, I can't see you. Aj 1200 je dosť restul, dám ti tých 5 subov za snahu, užívaj. Dík, bráško, ďakujem. You'll see how good a shot I am. I don't doubt it. The others,
máš ty prachy. Jak se líbila hra, to bys mi měl zaplatit ty ještě za tu zábavu. Things must be worse than they thought. Name's Mackenzie, by the way. Kde se vyprávám a já zomírám, čet, chápete? Já potřebujem si inspiratelit, aby jsme si išli. I had a name once. Vybuvat se. The townsfolk have called me Grey Mother. A name takes on its own life. At one point, the name becomes the thing it belongs to. Then the old names fade. Can only be remembered by the young and the true. So, I should call you... You should call me Grey Mother also. Grey Mother. Sitting here with a rifle in your hand. Are you expecting trouble? Trouble? Trouble found me. You mean the storm? The bad men. The bad men came. Took my things. Tried to take my house. They thought they were safe. Because Grey Mother can't see. They were wrong. Piče. Uznám sa, že sú spídače, ale idem sa rýchlo vyspať. The men, they passed through town. The night of the storm. The night of the lights. I'm looking for my friend. She crashed with me when my plane came down in the mountains. Do you think she could have come through and been caught by these bad men? I can't say for sure. Jak si založila oheň a všetko, keď je kurva slepa? Yes. She is. Then there is always hope. The bad men. Did they try to hurt you? Everyone thinks being old means you're weak. But they underestimated Grey Mother. It seems they did. Cesta ven, město. I crashed without much food or gear myself. And if these bad men cleaned you out, we're gonna need to find some food and fuel, or neither of us is gonna make it through the next few days. You have any idea where we could find some supplies? The bad men took everything. And the others in town who would have helped me are gone. The ones left will have their own worries. It's up to you. Outsider. I'll do what I can, but I'll need your help. Tu zbraň, prosím. There must be somewhere in town to get food, fuel, the essentials. What about your friend? Aren't you in a hurry to find her? Yes, I am. And I'll be looking for signs of her. But there's a lot of ground to cover. Without gear, I won't make it. So while I'm looking for supplies, you see what you can remember about the Night of the Lights, and if she might have passed through town. That way, maybe we can help each other. Okay. Outsider. Grey Mother can't promise she can unlock the secrets in the dark cupboards of her mind. But she'll try. Elektřina. Dobre, dáme ukončiť, potom sa aj spýtame, že musíme sa ísť. Oh, postel, poď. Spať. Spát hodin. Osem hodin. Dáme si príjemných 8 hodiniek, čet. 8 hodiniek a pome. Predlakovi ďakujem, Oberlund ten Hans Jadrich, Prime Sub, ďakujem, 30 mesácov a Anky, jej, staré zíkes. Protože sme vyspatí, ale nemáme vodu. Počkaj, čo? Ty môj kokot. Vydržte. I'm gonna need to eat soon. Dobre. Ja mám strašne malo života. Jak tam môžem inventár? Otrava jídlem. Ty môj kokot. Léčba.
Nejaká... OK, to chcem. Nebo čaj. Čiže ja potrebujem ukamžiť sa nájsť toto. Použiť. Použiť. Pomohlo mi to, či nie? Prečo mi to kurva nepomohlo? Koľko musím si zdržať? That didn't work. Čo? Ty kohen, čo mám spraviť? I could eat anything. Čo, ale to musím ma niečo nažrať. Čo, ale tu zdochnem, ty kokot! Ja musím ísť dole do kuchyne a spraviť čaj zo šípiek, okamžite. Kde máš kuchyňu, ty stará zmrt? Sem. Uvažiť, voda. Čo je, ty kohle, toho potrebujem prežiť toto, vy to nechápete? Že ja to tu potrebujem prežiť? Ona tam má oheň, ja viem, ale však čo ma tam mám... Pozri, aký som rozjebaný. Místo na vážení. Stoj, ty kokot! Počkaj, ja som to počul niekde. Som piči, nemám šancu! Počujem vodu? Stúl. Neviem, čo mám spraviť. Co deláš? Však ma to hádže. Počul som kvapkaj vodu nejakú. Ty máš spacák? Ja som ho mal. Nemám spacák. Nedali mi nič, tí skurvenci. Sekeru som zobral, chalani. Sekeru som zobral, ale ja niečo mám spraviť na to, aby som teraz prežil tú chorobu vyjebanú. Som sa otravil z toho vyjebaného zajaca. Mám ísť von rozdelať oheň, myslíte? To by som možno mohol stihnúť do píče. Ako nie je to isté, že stihnem, ale je tam aspoň šanca. Čiže ja zomriem tým pádom od hladu hneď. Toto správ oheň? Nie, jedný sem. Dobre. Dobre, teraz musíme prísť na to, že ak sa robia tie skurné šípky. Siebli. No ja neviem, jak tam je, chláni, tu mám sneh, môžem ho roztopiť, tam som nemal vodu, chápete? Ty kokot, ale ma to trhá do strany. Čo ti jebe? Nemám šancu, aha, čo to robí? Môže aj v krve robiť, chláni, nemal som kurva vodu. Neviem, čo mám spraviť. Bývam to do piči dúru, že hovorím. Ty máš všetkých zlatých poriadku, ja sa pomaličky liečíš? Ej, no. Očividne nemám státne poriadku, vieš. Veď sa poďme k tomu dostačiť. Dobre. Vyčkať. Šipky tam musím dať. KURVA! Fajne, a to ono to robí, aj keď stojím na mieste, chápete? To není, že ako, že iba keď zahýbem. Potrebuješ sa vyspať, ale píču, spánok mám dobrý a ja sa už nemôžem vyspať, lebo umrem počas spánku. Ja neviem, čo mám spraviť. Ja mám nervy na tú hru, ja kokot. To tiež by ťa takto točilo, ty kokot.
Já tam potřebuji kliknout na to. Lehadlo v inventári. Jo, prázdne. Já tady kliknu na tu plechovku. Už za to varí, čeru za to varí. Už dám kliknout. Dobré. Stoj, stoj! Koj do piče! Já podarím... That hurts so much. Voda! Klikni to, ty kokot! Nedá se tam kliknout! To je byla prýjebaná skurvená hra, chlapci. Lacna. Pičská hra vyjebaná. Pičovská. Skurvená. Something's making me feel really tired. Jsou to mé diamanty a jejich sakra moc. Čau, Kotvinčenc, ešte som len prišiel a pozerám, že sa darí. Jeď na to fakt, lebo ten, že rozumiem, to je jebaná skurvenská hra. Spíčená. Všetko je tu vyjebem, tej starej, nechám ho zdochnúť samu. Ti hovorím, sa neprežije, ani deň ďalší. Dobre, že to môžem ujebať. Dobre, čo môžem spraviť? Ja jediné, čo nemám teraz, je... Ja som otravený jedlom, takže ja potrebujem ísť sem, čet? Sem. Uvažiť. Máš ty prachy. Svarestiak, ako Tomas s pitným rezimom, lebo ako minule si hovoril s tou cystickou vody a co pijeme, tak sa mi nejak voda znechutila, dé, lebo som vrysovak a pijem veľa vody den. Dobre, či dáme tam sneh. A teraz... Je tam potrebujem pridať... Šípky, čet. Musíme tam pridať šípky nejakú. Pitný režim, vodičku a kolu. Ani, ja aj voda, ja mám tu filtrovanú, tak to chutí tej popiči. To mi ani vôbec piči. Dobre, uvaríme vodu, čet, a hodíme do toho ešte 9 minút. Takže možno má niečo v skrini, iba nebo mne vystrelí tá štetka. Čo? Prázdne? Kde má chudra všetky veci? Protože to je vnúčka? Ej, kde máš vnúčku? Kde je? 5 minút. Piješ veľa vodičky? Čo to je veľa vodičky? Ja pijem málo. Nie že málo, ale mal by som viac. Komfort naplno. Keď dáš tap a máš tam tie dve čiarky v strede hore, to znamená, že máš pach a lákaš zver okolo. Čo ti jebe? Dobre. Voda nebezpečná. 11 minút do varu. Dobre, a... Čo ja tam... Ja tam jedem, čo pridám takto. Kde je tam...
Je musím spracovať najskôr. Aha. Však ale neviem, ako by mám spracovať. Crafting, počkaj. Pripravené šípky. Začni s výrobou. A teraz čo mám spraviť? Tady máš ty prachy. To kde som mal tú vodu ako? Za 10 minút bude hotovo, aha. Dobre, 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 či za 10 minút máme šípky. Vyjebeme ich a poďme si láhnuť. Smoga, o 60 metálcov, ďakujem ti staré, zíkes. Akurát zíkes, ešte raz ďakujem. Máš zajaca? Idem sa pozrieť vlastne, čo mám pri sebe všetko. Za 6 minút máme hotovo, ukáž jedlo. Máme zajaca. Počkaj, ešte neviem nás spracovať, to máme za chvíľočku. Upečem ho, najeme sa, budeme vo fúlke možno aj. Neviem, ako vyliečíme, lebo ja mám nejakú vyjebanú otravu. Riziko podvrtnutí si vyčerpám, dobre? Riziko podschladzení. OK. Takže otrava jídlem. Doba léčby 10 z 10. Nebo... Moment, už môžem jesť. Na píce. Bože, nie som vyliečený, ale v zahřívaní. Dali sme sa do fulky, čet. Dobre, a teraz by som si mohol začať antibiotika. Čo hovoríš teraz? Antibiotika? Lifecraft antibiotika, vezmi si, je pro zastavenie šíření infekce. A budeme si teraz láhnuť, čet? Keď sme takto v pohodičke. Dobre, skúsime si láhnuť a dáme aspoň na 7 hodín. Máme 7 hodín. 6. Ale počkaj, tam bolo sa mi za niečo s 10 hodinami, čet. Tam bolo niečo s 10 hodinami, že ma to vylieči. Možno prídem o tú infekciu z jedla. Chlapci by na to prišli možno. Díkes, čet, Jimmy, že mi asistuje, ja som pepek a jebnutá, ja viem, ale hej. Hej, čet. Kurva, zase som smedný, ale. To čo je za noc vyjebanú. Na pizze. Môžeme zhrájať to oné ladvinky, či to ješ. Sardinky. Nice! Dobre, čo teraz? Čiže počkáme do rána, pôjdeme to tu prísku popreskúmavať ešte. Ona furt nespí? Šedá matka. Šedá matko. Píče, by som potreboval nejakú baterku nájsť. Je tma, chod spať? Počkaj, ja sa potrebujem na tú infekciu, čiak je na tom tá infekcia, otrava jídlem. Doba léčby, 10 z 10. Čo ti jebe? Aha, takže ja si musím dať antibiotika a vtedy sa vyspať na tých 10 hodín čerasi. Upeč zajaca. To by som mohol. Uvažiť. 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 Ja musím asi spracovať najskôr čo. Spracovať a chcem len meso. Aha. Zaječí mršina. Takže tam už moc to nespravím, čet. To už moc nespracujeme, čet. On je proste v píči. On nemá žiadne meso na sebe. Takže môžem vyhodiť do píče, bohužiaľ. Dobre, skúsim dať antibiotika, čet. Tam není iná možnosť, podľa mňa. Toto je proti bolesti, to je... Dobre, použiť.
Přemýšlel už si, komu dáš ten kanál, kdyby se ti něco stalo? Přece už nejsi nejmladší, jakože Antipa World zní dobře, nemyslíš? A já jsem dal aj... Nerozmýšľal som nad pičovinami. Dobre, mám tu... Mám tu háčiky, takže teraz iba čakať 10 z 10. Možno teraz by sme tam mali ísť vyspačať, lebo ja som strašne hladný. Čo tam nájde, ne? Ako išiel by som aj si láhnuť, čo je? Ale ja potrebujem si niečo zjesť. Tak tu moc toho nenájdem, že? Dobre, musíme ísť po slepu, čo asi. Musíme ísť po slepu hore a skúsiť sa ešte vyspať na chvíľku. Dáme aspoň na 3 hodky, na 4. Nie už je svetlo, vieš? Dáš? 6-10. All I can think about is food. Vyspíš sa, nebudeš vyspať na jedlo. Daj tam a máš tam vpravo hore. GG. Uzdraven, otrava jedlem, chat. A to počuje, prečo je furt tma? Čiže my sme uzdravení, ty covidu. Nechápete, čo to znamená pre nás. Máme šancu. Lednice. Prosím, nech tu niečo je. Čiže ja potrebujem... Michal bude žiť večne, je príliš sprostý na to, aby dokázal umrieť na starobu. Bež najdi do... Ne, no, ja musím ísť do piče toho držať. Ja musím ísť skúsiť ísť von. Never thought I'd be dying from starvation. Ale ja sa nemôžem hýbať, čiže ja nemám šan... Ty kokot. Jedináčik? Nie, mám o 8 rokov staršiu segru. Čiže ja ne... Počkaj. Kartón a krabice, novinový papír. Je nejaká šanca, aby som uvidel niečo? Počkaj, svetlo. Prosím. Jednu malú tyčinečku sem dajte, prosím. Máme to žiť, prosím. Žijeme čas. To bolo príjemné. Dúfam, že si ma neodradil aj s týmto, ty kokot. Prázdna skriňa. Nevidím ani kokot. Počkaj. Rozbité kovové dveře. Kovová police. Obvaz? Mám ho. Papier môžeme zobrať. Počkaj, lejme. Počkaj, ako vlastne teraz spravím ohenčet, keď nemám tý kokot? Čiže čak ja nemám momentálne čím urobiť oheň. Ja už nemám sírky. Máš bože? OK, jak poviete čo, jak mám, tak mám. Jak mám, tak mám! Židle, krabice. 30 kalórií mi to spáli. Čo získam? Svazek troudu? Chcem. Dobre, potrebujem sa ísť doplniť, čiže máme HPčko naplno. Nejakým zázrakom.
Teda som zasudil dvakrát, no. Tyčinka? Dobre, ešte mám dobré stadie, kde ešte hľadať a potom sa vrátime za neúčet. Prídeš na môj absolventský koncert, ex. Segra chodila na výšku a nie, ani čo, nie, ona sa mi ani nedrobila. Ona chodila na nejakú business school, či čo to bolo za píčovinu. Aha, drevené zápalky. Kačiu. Kovové vedro. Pilku na železo musíme nájsť. Sloh papíru bereme, bedna. Kovová police. Rozchlá kúže. To, prečo to nie je, že tu nič nenájdem ako. Kanistr. Spalivem do petrolovej svítilnej. Nice, shit. No neviem, jaký som ťažký. Ja si pozrieme, koľko mám pri sebe veci. Jasné, že mi nedokončila, keď sa musela doma starať o svojho dementného bratčeka. Debilko, proste. Dobre, takú sa poďme zohriačeť. Musíme nájsť ale niečo nájsť ešte. To nie je len taktiku, lebo my tu ubeháme a nemáme ani kokot. Stúl. Kokotská lampa nejaká. Žikové vedro. Prohľadať skříň. Ja som bol šikanovaný s sestrou, no jasne. Oh, mňam, mňam, mňam. Mňam, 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 čet, mňam, mňam, mňam. That guy who drank his own pee doesn't seem so crazy right now. Aquapur, tablety na čistenie vody. Počkaj, ja tu môžem ochoreť aj... Choď do piče, môžem ochoreť niečo takého. Krásne, toustovač. Mňam. Mňam! To by som si aj teraz dal, ty kokos. Hladnička nič, mrazák. Prosím, mrazáku, pizza. Nič, rip. Ručník? Ej, to zaplatí rozhýbať, popravde. Hop. Batoh, prosím. Nice. Máme čepku. Vzít vše. Počkaj, čo? Dobre, poďme sa napiť aspoň. Počúvaj, ja som úplne v kľude. My sme úplne rozbehnutí jak kokot. Pozri sa. Jedlo všetko. No jasné, môžeme skúmať. Prázdne, prázdne. Boha, ja som... Vy ste mi neverili ani kokoda, my sme sa z toho zotavili. Úplne sme to tu vyhrali všetko. Jak nič. Ľahká hra jak kokot. Meďo. Meď, závies, rozebrať, potrebujeme látku, jasnačka. Vlastne od... Oh, pardon. Od teraz to už bude iba ľahšie a ľahšie, že? Tá hra. Čak už som v kľude úplne.
No má děti. Segra? Má jednu. Moment. Dobré. Jdem dál. Přijdeš na můj absolventský koncert, budem tam starec. Stačí mi dát termín a jsem tam. Si doplní za skúmať aj tie auta, či tam náhodne niečo bude v tých priehradkách? Nič. Jak sa volá? Teo. Teo sa volá. Pozeraj kufor, idem pozrieť. Zamčený. Je potreba páčidlo. Zamčený. Ty si kočikoval? Jebe ti. Čet, pozri sám. Hej. Hej. Klik i chat, beru tě za slovo. Co se tam městě stalo v tomto? Boli tu nejakí rebeli skurvení, ale ako všetko tu je rozjebané, úplne. Léčivé rastliny veľkého medvieda. Nice. Prohľadať batoh. Nájdi a zbírej nové ponožky. Počkaj, čo je teraz moment? Nové ponožky. Počkaj. Ja mám dvoje ponožky na sebe. A robíš si piču. To som nejaký rozjebaný, mi povedzte. Je nejaká šanca, aby som sa umilčet? Aj koleno mám rozkurvené. Poznámka, číst text. Margaret, je čas přestat přijímat poštu v Miltonu. Nemáme způsob, jak poštu poslat na pevninu. Ale nemůžeme o tom lidem přímo říci. Jinak budou vědět, že ji máme stále u sebe. Zkuste najít nějakou omluvu. Ať už přijdete s čímkoliv, poradte lidem, aby používali e-mail nebo používali drony, pokud to prostředky umožňují. Pořád vyhlížím poštovní vůz, ale nevěřím v zázrak. Mám podezření, že Jack vyjel do stromu z doma na 40. a šance na jeho nalezení jsou velmi malé. Sakra, měl jsem ho zastavit v tom, aby neřídil opilý. Uvidím, co mohu udělat, abych situaci vyřešil. Vydržte. Vydržím palce. Zapalím to, nech se to nikdy nedozvě nikdy. Dětko, čau. Konečne žiješ dlhšie ako 10 minút. Limonáda Summit. Mesto Milton. Cheese text. Milton... Ok, sa mi nechce čítať. Čo má aj potom ešte skurveno. No, čo ešte? Žblnko sem nejako. Schránky sa nedajú podrieť? Že by sme tam zobrali nejaké doláče niekomu? Ale tu nič viac není. Na to takáto obrovská budova, tak mi nič nebolo. Počúvaj, to v tejto hre bude mal ináč ako non-stop hladný, non-stop hľadať jedlo celú hru. Znáš? Hořela vina, berem. Rampádi. Novinový papír. Papier nikdy nie je dosť. Takový nářadí. Nice. To sa bude hodiť na 100%. Rampádi. Noviny. Ručný vozík. Papír. Ok, to nič nie. Môžeme ísť ven. Hlavne je tá hra, ak sa mi dlhá táto. Pre mňa nie je nič dlhé. Ja som pracoval pre touto kariéru streamera. Veľa robot starec. Ale posledné, čo som robil vo fitku. Posledné.
rok, možno cez rok som robil trénera a potom mi bolo na piču z ľudí, tak už som bol iba obsluha. Setkal som si, pil kávičku a sem tam som nalila vodu a bol som na notebooku. What have we here? Dobre. Poverám pádi. Dobre, preľadáme tento barakček, skúsim niečo vyrobiť, či niečo nemôžeme vyrobiť. Hrenc na važenie. Potrebujem ich viac, alebo nepotrebujem ich viac? Mňa si dneska šalát a zemiaky s masom? Nie. Dneska som to vzal, dneska som mal kebabíček z rýžu. A ráno som mal... Toastový chleba na sladko spravený s čurietkami. S javorovým sirupom a neviem ešte, s proteínom. A? Schránka, to niečo bude čo? Klíč k bankovní schránce. Čiže ideme naspäť. Jebeti. No tak ty ideš. French toast? Yeah. Záchod? Vzít vše. Dobre, berieme vodičku, čet. Počujem, sme úplne že v plnke. A som zvedavý, čo bude. Som zvedavý, čo bude v tej schránke, čet. Nejaké tipy vaše? Čo by tam mohlo byť? Neopatí sa šprintovať, že? A ja potrebujem niečo... niečo potom povyhadzovať, lebo som preťažený. Siebli, či čo? To je pošta, ježi, ja som jebli, že ja som išiel na poštu s tým kľúčom. Ja som mal ísť do banky, ja som jebnutý. Čo všetko mi zapričinuje, že mám preťažený, one. Dovela, či nájde mi banku. Pretože ja neviem, kde som bol naposledy. Tu som bol? Aj tu som bol. Už môže začať byť zima, čo? Dobre, dáme ešte jeden barakček a pojdeme späť. Ohriať sa, doplniť staty a blbosti. Jeden barak, ktorom som nebol, si vôbec nepamätám, keď sa takto otočí priebano. Čo bol? Prodal skrínku. Haj, zjedlo. Dve jedla. Toasty som zobral, či to bolo? Ticho, nič nevyhadzujeme. Budeš niesť. Budeš niesť. Zmačkni M. Tak tebe, ja mám aj mapu, to mám odkedy. Á, šale kávy. Bič. Use more food. Tu je koľko? 500 kalórií? Dáme si 500 kalórií, čet. 500 kalórií v konzerve. Zežrať 500 kalórií a byť hneď hladný v sekunde. To je ono. Ja môžem sa dať úplne doplnky, že? 300? Ja dám sa... To je jedno, že sa dám úplne doplnky, nie?
Tak to mi moc nepomohlo. A už nemám žádné jedlo. Ale vodu mám, mám dost vody. No vieš, v ládničke. Wonder if this is any good to eat. Pečený? Oh, tak si blázen. My jsme vyhrali športku jak kokotčet. Upečeného zajaca jsme našli. Tak si blázen. Oh, tyčinka čokoládová, mňam, mňam, mňam. Tam bylo hroznové něčo. Hroznová soda. Pojďte, tento barák. To byla takzvaná banka. Dobre, skúsme povedať za nejaké veci, čo nepotrebujeme čo. Takže. A poďme sa pozrieť na výrobu. Pochodeň, svazek troudu. To sú plány na výrobu, aha, aha. Obáte sa mi robiť tieto troudy, čet? Zo stoho papíru? Na čo iný mi je ten papier? Ukáž. Obvazy, pochodeň. Dobre. Svazek troudu. Z čoho to sa to ide vyrábať? Z čoho to je? Počkaj, ja nechcem, aby bolo... Ja nechcem, aby bolo vonku tma. Nechcem prejebať toľko času. Vareška? Nič. Dobre. Dobre, môžeme ísť prežiť auto. Počkaj, ešte v kúpeľke som nebol? Či bol? Bereme vodu. Papír. Bola tam lekárnička? Ty môj blázen, kde ja mám očičet? Kde si ho kurva videli? Čiže ja som vedel, že tam nič nebude, vy si retardovaný, zbytočne som ho vracal späť. Nechce ísť, že radne sa bavím nižšie 25 a usinám? Tak chodí na chvíľku jeden stream, myslí, jebeti. Pusti si niečo zabavnejšie. Ukáž, ukáž, ukáž. Oh, tajná skríž? Ahoj zlato. Ten nevrhlý trhák v orce nechal zadní dveře otevřené, takže jsem vyklouzl dovnitř a vzal nějaké věci. Myslel jsem, že bychom to mohli potřebovat. Až se odtud dostaneme. Nemůžu se dočkat, až se s tebou dostanu na pevninu, kde můžeme konečně být spolu. Zítra večer se s tebou setkám, jak jsme plánovali. Skryl jsem všechno blízko velkého padlého stromu v bažině, která je za kostelou. To je debil, no tak to jsem neviděl. Smrta je ti něco? No tomu je teda. Zastav to a dělej. Hovno, hovno. Není mu nic, vole. Je mu hodně. Hovno. Hej, Vali, skáži na tvoj nový sub, ďakujem pekne, Python, 10.40, vidám späť. Čiže musíme ísť, musíme nájsť padlý strom v bažine, ktorá je za kostolom svätého Krištofa. Presne musíme spraviť. Niečo, nič. A potrebujeme nájsť páčidlo. Radová vieš, miesto Milton, šedá matka, čo? Pred domem šedé matky je kos, koš na dříví. Vlož do neho cokoliv, co hoří. Aj to kvies, ok. Šedá matka. Hledej zásoby u čerpací stanice. Ok, pomenaj zásoby a pojďme spečet. Dokopal si sa na live, už asi 3 roky sleduješ len záznamy. Ale píču, fakt? Kvôli čomu? A kedy hlavne? V jakom čase kúkávaš? Tá banka nič, ešte tu nie je banka, žiadna chváň, skúsime nájsť. Že 3 roky kúkať záznamy. Že to není zážitok ani koľko z toho streamu, chápeš? To je jaká píčovina. Vlastne, na tomto streame zážitok není žiadny, ale... Vieš, jak som to myslel. Tiež to isté. Večer, mali by ste prestať kúkať záznamy a aj live, rozumiete?
Já držím hladovka a jedině tuším. Někdo má non-stop, že to tak prostě drží non-stop. Někdo dva, třikrát. Ťažko povedať. Dobre, poďme dnu. No cash. Oh, tu je žije, kurva. Čiže mám to najskôr pobrať, až potom sa ho niečo pýtať, alebo... Hej. Well, another stranger. Nie, práve som prišiel, hľadám nejaké zásoby pre tú starú kurvu. Escaped the town? No, I just arrived. Not a refugee from the highways, then. You look weary, traveler. Come, warm yourself by the fire. Who are you? I'm nobody. But you can call me Methuselah. Methuselah! I'm here to witness the passing of an age. What do you mean, the passing? Don't you see the signs? Vozidla, podivný, mesto a... Dobre, možno zistíme, čo sa stalo s tým mestom pred. What is this town? I don't recall seeing it on any maps. This is Milton. Paradise Lost. It's a town of the old world. Discarded, left behind. You won't find much hope. I need to find my friend. I'm not sure you'll find any friends here. Astrid, to je tá moja, čo uhľadám. I'm looking for my friend. She was with me when my plane crashed. But it looks like she must have made it out alive. Have you seen anyone pass by here? Many people have passed. Takým kľudným hlasom rozpráva. Into the town. Takým pohodičkým. I haven't seen any come back. Vozidla. Any idea why all the cars are stalled and left behind? They all stopped running. People abandoned them. Nothing but metal coffins now. You always this cheerful? My heart weeps for you, stranger. My days are nearly finished. But you'll have to live with what remains. You seem oddly familiar, old man. Is that right? Yeah. And this whole place feels strange and empty. The quakes changed everything here years ago. Great Bear's back was broken. And it's been laid low ever since. Then what are you still doing here? Aren't we here to witness an apocalypse of an apocalypse, you and I? You and no I? One thought the world would end this way. But how could they not have seen it? It's probably just the storm. Power failure. I'm sure everything will be back to normal in a few days. I'm not sure anything will ever be. Back to normal. Dobre. Go safely and good luck to you. Rodriguez. I hope you find what you're looking for. Čo dúfam, že to bude niekde v skrinke, to čo hľadám. Dobre, čiže berem... A psi žrádlo. Ty kokos. Počúvaj, tej starej ale nemôžem dať čet. Tej starej nemôžeme dať. Však tu je jedla jak najebaného. Palivo dosvítilný. Tome diamant a jejich sakra moc. A když už jsem se dokopal, tak sem začnu i něco sypat. Jsi velký pán. Jsi velký šéf. Oznámení čerpací stanice. Obecné upozornění pro distribuční síť čerpacích stanic Kosatka, které se nachází... Čiže to je Blue Whale. Doufám, že se nebudete zabíjat teraz. Které se nacházejí na ostrově Velkého medvěda. Litujeme, ale protože... Počkej, jsme na ostrově? Co menilo, že jsme na ostrove. Litujeme, ale protože včasnost a dostatečnost dodávek ze skladu na pevnině již nelze zaručit, snižujeme počet dodávek na 4x ročně
Můžete však doplnit zásoby od místních dodavatelů. Vezměte prosím na vědomí, že to platí pouze pro síťové pobočky na ostrově. Pobočky na pevnině stále doplňují zásoby pouze od ověřených a schválených dodavatelů. Robíš poslední quest depo? Hej, dúfam, že ti to nepodarí spraviť. Válí sa každý a tvojí, hej, 100 bitis, díkes. Jak som si získal ďalšie české srdce? To je úletik v tejto dobe. V tejto dobe, keď tu je toľko obrovských streamerov, sme si učarovali české srdiečko, čo vidíte? Nestojím tak za piču, keď sem príde proste niekto nový, čo kúka záznamy 3 roky. Keď si čítal ten list. Aha. Nice, máme lampu, ty kokos. To sa bude hodiť. Šále kávy. Dúfam, že sa nevšimne, že mu to vyjebem za chrbátom. Som mu to vypil trošku. Snižovanie únavy. Chudák, ja mu toto vylutujem všetko. No cash. Niečo? Chladí si box. Nikto ťa nemá rád, všichni ťa nenávidí. Ty nám vravíš, aby sme sa nezabíjali, ale sám si ty tento stream zabil tak 3 roky naspäť LULV. Hej, stále žijeme, starec. Bože, máme strašne veľa vody. Strašne moc máme vody. Ja sa ani nechce brať už. Otevři lednici. Nothing here. Nič. Díkes, Rokardia za dvečka, ďakujem pekne. Mladý pane, děkuji vám. Papír môžeme zobrať, plechovky. Ja som strašne prežený, že musíme vyhať za nejaké veci. Robím, že sa mi oplatí bračet. Čokoláda tyčinka. Tyčinka je ďalšia, pizza tu není. Čiže myslím, že sa mi oplatí brať. Moment. Čo je v košti? Drevo a kalórie, nejaké mi to spáli. Čo môžem vyhodiť? Čo nemôžem potrebovať čet z týchto vecí? Kámene môžeme vyhodiť do piče. Kovový střep, ten si môžeme nehať. Podľa mňa... Tieto plechovky podľa mňa nepotrebujem, absolútne. Na čo mi je toľko? Ja si nechám maximálne 3 jednu zahodím preč. Ja, tyko, máme kopec jedla. Máme kopec veci na sebe, čo sa týka healov. 1,6 kg, 14 kg tu mám píčovin. Rozdelávanie ohne. Ja mám 15 kg iba v tomto. Chudák ten starý týpek tam iba sedí a ty si mu dal vykradol celý obchod, ticho. Ticho, to sa nebudeme baviť, čet. Čo by sme... Dobre, čo tu mám najťažšie? 1,5 kg. 0,5 kg. Čo to je také drahé? Ja tu mám 22 vetvičiek, tak tebe to je... 12 hodín do piče. To je fúr málo. Koľko... Nemôžem mu predať jeho vlastné veci? Ako neviem, na čo by mi boli peniaze v takejto dobe jebnuté, vieš? ...38 kg mám pri sebe! Ako... Ožiť v tejto hre? Volá sa to Long Dark a stroskotali sme helikopterov na nejakom ostrove a je tu zima jak kokot. Snažíme sa prežiť. Nové ponožky, otrhané sportovní ponožky, daj sem. Čo bude hodiť, papier môžeme zobrať. Môžeme zobrať všetku vodu, čo nájdeme. Takže helikopterov, lietadlom, pardon. Dobre, musíme sa rozhodnúť, že čo sa oplatí brať a čo sa neoplatí brať. Zaberiem všetko. Oh, to čo je na zemi? Počkaj. Spacák. Či sme zachránení.
Historie zhroucení, první část. Čo? V polovině 21. století celosvětová hospodářská krize spolu s prodlouženou politickou nestabilitou v USA a Evropě nejprve srazila bankovní systém v Kanadě a poté v Severní Americe. To okamžitě znehodnocovalo kanadské a americké dolary. V důsledku toho byly všechny výpočty v obchodní a jiné hospodářské činnosti provedeny buď v japonském jenu nebo v kryptoměně. Ekonomicky zničená Kanada se ve skutečnosti stala závislou na severoamerické hospodářské zóně. Postupně se veškerý obchod soustředil do husté obydlených oblastí, zatímco venkovské a odlehlé oblasti zůstaly bez práce. Bez místního obchodu byli venkovští obyvatelé nuceni migrovat do měst a hledat alespoň nějakou hospodářskou stabilitu. Okay, můžeme to spálit, čet, to někoho nezajímá. A na čolády, dík za 24 mesiacový sub, brofis bráškov, ďakujem pekne a valiska, že ja tvoj gifnutý sub pre tohto blázna. Yes. Dobre, nechcem dať toľko veci. Láhev z vodou, to bude... Na zemi som nechal jerky nejaké. Pozriem, či som niečo nemyslel náhodou. Bude posledné skrinky a môžeme ísť do pičota. Musíme dať do starou. Oh, jaké rukavičky príjemné. Aha, do zimy sa moc nehodí. Čiže načo som mi tým pádom? Nechám ich tam, tie nepotrebujem vôbec. Sarugo ti končí zap. Kamoško, ty už dávno nemáš. Ková police, kartonová krabice, broskvičky, papír, cedrové dřevo, nechcem, papír, sloh papíru. Dobre. Asi čet, je čas ísť preč, máme všetko asi. Pomenaj si jerky, že sa tam nie je nikdy na zemi. Vraj som tu nejaké nehal. No nič, ideme predržiať to, že ideme jej vrátiť tie veci. Nejakej dáme a musíme nachystať trošku dreva. Počkaj. Ja som drevo vlastne mohol zobrať, lebo ona chcela nejaké drevoček. Ja som viazoval len vetvičky, ale... 1, 2... 3, 4, 5, pardon, že grigám, on som dal kolu a je to znamená do piče. Teraz spalujeme kalórie, chlapci. No bá to sa rapíča, tak bolá, ale že dáme to, vieš. Orka. Orka. AMD 2020? Však práve že 2020 je dobré AMDčko, doteraz bolo za piču. Tie nové AMDčka sú dobré, aj strašne dobré. Vzal to zajaca? Ja mám pri sebe zajaca? Ja neviem, že mám zajaca všetci. Môžem ho zjebať. Jo. Sežral som ho. Ja vlastne jen to je ten puch, takže ja prísať, keď mám pri sebe nejaké takéto veci ako mesové a tak, tak po mne pôjdu žraloci, teda žraloci. Vlci a takéto veci. Ja by som sa aj rozšprintovať dopredu, chlapci, ale neviem, čo by mi to spravilo, keď mám normálne 60-kilovú neprestrelnú vestu na sebe teraz. Čiže dávam na pipi gumičku, aby si mal silnejšiu erekciu. Jo. Čože na vecku, lebo sa doštím z tejto chratky. Ideme za tou starou, že? Predáme jej veci, teda dáme jej veci všetko, čo musíme spraviť.
a nájdeme nejaké vecičky, skočím na vecku a poďme asi next game, chalani. Ja by som dal možno ten Far Cry. Budeme pokračovať v tejto hre, ako sa ľúbi sa mi to. Teraz už, že sme sa dokázali zachrániť a môžeme pokračovať, že neumierame, tak je to po piči. Že môžem skúmať tieto baráčiky a tak. Dobre, dneska si skipujeme, chalani. Možno iba pár ránov, že by sme dali, ale chcem mi zahrať určite Far Cry dneska. Lebo ja môžem, možno, keby ho idem hrať teraz, tak je šanca, že by som ho možno dohral dneska. Všetko kľud dobre je stále, takže neboj sa, zajtra bude na 100% dobre, ak nebude dneska. Lebo musíme dať teraz, vlastne nejakého vraha teraz expíme a nie. Pred dvoma dňami pri mne kašľal jeden pán, ako jebli, celý červený bol a teraz začína mať horúčky a boli ma hlava. No nič. Čiže nejaké F, teda čer pre imigranta, jak sa dá, ďakujem. Nie, plak už máme na 50-ke. Teraz ja neviem, čo ideme expiť. Buď Hillbillyho, alebo Hug. Demogorgon až nemám, to má čas. To budem robiť, až tu bude nejaké double pointy, alebo niečo. Spiritku mám na 50. Dobre, takže, čo tam dáme? Drevo. Lisovaný špalek. Čo tej piči tam mám dať? Poďme, ten quest je, že to musí dať celé. Dobre, dáme jej tam čo, drevené zápalky znehám. To sa nedá spojiť. Zápalky znehám všetky, to je nedám určite. Svazek troudu si nehám. Lisovaný špalek. Napríklad. Sloh papíru. Kniha. Dve knihy je dám. Dobre, už sa mi to uložilo, neviem kvôli čomu. Možno teraz môžem povedať, že kokor máš tam niečo ako na napálenie, keby chceš. Veľké ďakujem za nás bavis po večeroch, bez teba by tu bola nuda kotvička. Hej, to je milé, bráš. Hej, chat, počuli ste ho? Počuli ste ho? Berte si kurva príklad. Poďakoval. Chápe to, že... Rozumieš? Dobre, drží piču. Prázdno, elektrina, ostatní lidé, obyt cesta ven. Dobre, ja sa musím spýtať všetky tieto veci. Prázdno. The town seems so quiet. Does anyone still live here? Not many. After the earthquakes, less. After last night, even fewer. Where did everyone go? That I cannot say. All I know is that I heard screams and could smell smoke for most of the night. Obyvatel z pevnice, cesta ven. Spýtame sa na cestu ven, či odžiaľ to. Okay. Well, any idea how I can get out of this town? I need to find help. The old quake closed down most of the roads in and out of town. That was years ago. Blizzard just swept through town after the power went out. Huh? As for help, you won't find any out there. You're on your own. We both are. Neviem o nikomu, kto má korunu, chalani. Dobre, vydržte. Čiže ja musím... Čo by som spravil, ty kokos? Je to hory do nekonečna. Neviem, na čo chce drevo, keď tá kurva tam máš do nekonečna, to hory. Nechápem. Zahra si to mňa robí do mojej píčo, tá hra si myslí, že som jeblý, chápeš? Dobre, čiže.
tieto veci, že? Ja iba nahážem do tohto. Zábava po večerech byla i se záznamech lul. Kokot. Hneď agresor dobiť, že pozri sa. Teraz ma pochválil. A prišiel a už aha. Už sa rýpe. Ej, patka, díkec. Keď ja necvičím pokerke? Ja som bol... A nie, cvičiť. Takmer hneď. 3 dní som mal voľno, či koľko. Dobre, už sme nie preťažení. Jak sme na tom? Batoch. 5,65 kg. Okej. Okay. Tuto týdžinku môžeme zjesť čet. Ideme teraz zbierať nejaké drevo. Spravím tento quest aspoň, nech môžeme pokračovať ďalej čet. Spravím ten quest a poviem ďalej. Mám rovnaký mic ako ty. Ako je možné, že tvoj znie tak po piči a môj ako keby som mal v riči? To nemám absolútne žiadnu šancu ti odpovedať. Dobre. Rozobrať. Počkaj. Prázdne už sme kúkali. Prázdne. Zase môžem ísť naspäť do toho obchodu, že? A tam sme vyhľadili do dreva, nie náru. Toto hrajeme? Long Dark, ale už iba chvíľočku, chváni. Poďme hrať niečo iné. Vážený pán Adami, kad tento donate prichádza z roku 2120 na vašu žiadosť. Dať divákom vedieť, že stále prežívate. Má 5 klub, rest 2 emote je stále aktívny, pri každom rest Google plače a bordel v baje stále v prevádzke. Váš Twitch team z Hurbanovej 37. Díky, Sanka. Dobre, 4 krát drevo budeme mať. A sme preťažení. Koľko tu máme dreva, čet? Kde je drevo? 6x1,5. Ok, to už bude stačiť, že asi. Asi to budeme mať. Sánka, díka tvojich 5 jejček, díkes. Takže 2120 ešte budem streamovať. Nice! Feels good, man, club, čet. 12 tam potrebujem dačoť. Takže tam ešte môžeme hodiť toto. Vráce a promluvím sa širou... Dobre, máme novú úlohu, že? To víš, český humor, pohodka resto, humoru je malo. To jedlo sa nedá zobrať z pestej ladničky? Počkaj, to mi aj nehovor. Kokot, ja mi volám piču. Počkaj, čo? Nehrám to. Vymažím to do piče. Jak toto nevyťahnem preč? Počúvaj! Tak, ja ju zajbem. Počkaj to, keď ti pošlem 5 euro, tak to zaziape jak priebané. Jo. I might have to drop some gear. Možno kvôli tomu, že som preťažený, to nemôžem zobrať ďalej. Či nie? Počkaj, čiže ja to potrebujem zobrať späť. Vydržte, ja musím ísť na vecko, lebo sa odpadnem. Dajte mi sekundu. Toto je mokú, že to nezískam späť.
no. Nie, no. Mám kamaráta a ten mi minule volal, že má kliešťa na vajčisku a keď som sa ho opýtl, že čo s tým teraz robí, tak mi povedal, že mu ho oco vytahuje. V momente som zrušil hovor a blokol si ho, spravil som dobr, inak kerka zahojená či ako. Dobre, táva. No, však to vyrieším už v pohode. Ja páva. Som tu? No, takže počúvajte. Vysvetlite mi, kde mám tie veci. A teraz mi dal pauzu, takže mi to uberalo veci. No počkaj, počkaj, ty kurva, daj mi tie veci. Have you been able to remember anything else about that night? Anything that might help me find my friend? I'm back in that night. Wind howling. Voices passing through town. I can hear them. Just outside the window. It's windy. Ale nie, ojebávam. Za 2 roky ho prejde vlastná Tesla autopilotom. She's running. She's alone. Calling for help. But no one comes. Why didn't anyone help her? Yes. Why didn't they? They should have. They should have found her. Before it was too late. Anything else you can remember might help. They said men came from the tunnel. What about the tunnel? The only way out of Milton. The only way through the mountains. It's the only way she could have gone. Chet, gdzie? Gdzie? Jak? Ako? Ja potrebujem veci späť? Kapitola ne... Jeb na to, toto ja neviem rado znovu. To čo mám spraviť? Totálna, táto hra je totálny skem vyjeba. Tak kur... Ja tu musím, ja musím ubližiť nejako. Mám plnú váhu, počkaj, je to kvôli tomu, kvôli tej váhe. Ukáž mi to. Ukáž mi to. Čo je tu ťažké, čo tu je ťažké, čo tu je z toho ťažké? Zahodiť vše. Mám nápad na tvoju novú kerku, keď no. Umáš tak rád ten V2TV koncern smejúci sa smajlík. Nie to pozriem, dobre, dám mi chvíľočku. Čet, čo dám do 8 kilo je tu? OK. 6 kilo mám v jedle. Počkaj, tu je. Držím vedu. Počkaj, čo? Čiže ja potrebujem, bože vydržte, jedna čapica. Čapicu, úkony, zahodiť. Čo nenosím, 23%, zahodiť. Čo nenosím ešte, tieto nehodím, 91%. Ja dám na seba. Dobre, nie som preťažený, nie som preťažený, čo, nie som preťažený. On to nejde aj tak, ty kokot. On to nejde aj tak, čet. Bav vy kurvy v čete. Tá kurva mi zežerala. Keby to môžem aspoň zjesť tie ladničky. Nájdeš ďalšie, pozri čo som jej tam najebal. Ja som jej tu najebal 5-krát plechovku s kávou. 5-krát plechovku s kávou. Nie, na piču. Nie, normálne, počkaj, vydrž, vydrž, vydrž. Vydrž, vydrž, vydrž.
jebe s týmto. Tak keď si máme brať príklad. Ďakujeme ti, že si lenivý chodiť do práce, a preto streamuješ každý večer z pohodlia domova s nezmyselným gameplayom. BT2TV, lúbkame ťa, kapa príde. To je neskutočné. To je neskutočné s vami, fakt. Jak môžeš pičovať na môj gameplay? Čiže ja hrám, normálne som, predstav si, včera som, ja som kúpil tú hru. Prvýkrát hrám. Dnešek se každopádne už zase loučím, ja idu do práce ráno. Hej, nejak zvládnem, starec. To si bol ty valíska, čo? No jasne. Mám ťa, hej, starec. Čavec. Som rád, že si došiel na livestream a nie na vyjebaný záznam. Písal som, aby si tam nedával. To musíš spamovať nejak koko, nevíš tých idioti, čo tu píšu. Retardované správy, zbytočné. Keď niečo potrebuješ dôležiť, tak to musíš písať veľakrát, inak sme v piči a nikdy to neuvidím. Vydrž, potrebujem sa pozrieť, čo tam tí pepeky písali do tých donos. Ukáž mi to. Saxery za tvojich 5, ďakujem pekne. Teodor, posa 2. Mám kamaráta a ten mi minule volal, že má kliešťa na vajčisku. A keď som sa ho pýtal, že čo s tým teraz robí, tak mi povedal, že mu ho otco vyťahuje. V momente som zrušil hovor a blokol som si ho. Spravil som dobre? Prečo, kurva? Chcem vás pýtať, či nepotrebuje pomoc. Čoká, slíbi to. Sanka, ďakujem. Čo prosím ťa? Čo prosím? To nie je. Počúvajte, to bolo na 100% ináč. To je ojeb. Tam musela byť na... Počúvaj. Tam muselo byť proste nejaké ženské meno. Rozišli sa a nehalo prepísať na Volkswagen. Na 100%. Sanka, ja tu ďalší 5, pán demo. Díkes. NR, NLD, ja tu 4 mesa resub. A ja tu ich 5 eček. Píky, ja tu ich 5 eček. Si idiot. Valiska, že to je 100 bitov a Skinner 15 meta 40, ďakujem. Toto je ako už úlet úplný. Svázi si plochy tú občanku. Som ukazoval na streame a poslal som mu, ani neviem, kam som poslal vlastne občanku. Ja som potreboval overiť nejakú vec, zasranú. Cheng Peng neukradne, si myslel, že mi ukradli občanku z oného. Dayload starší, safe. Počkaj, mám? Počkaj, mám vôbec takú možnosť? Pred 18 minútami? Počkaj, nie. Ba! To by mohlo byť dobre možno, čet. Keby dám tento save, tak možno, čet, možno, by sme mali to jedlo. Však ty musíš naplniť chladničku 40 kg jedla ešte, to je na quest. Telefón. Čo? Daj mi sekundu. No? Isto nie, tam bolo napísané, že Rest je najlepší streamer telefon. A jeho gameplay je uzastný bohužiaľ, jak za pol tvoj stream to radšej pretatoval. Čo? Odmietam to s vami, vidím do piče. Čiže takže môžeme spraviť... Dobre, povedzte mi, budem jej to musieť naplniť tú ladničku questom nejakým? Tady máš ty prachy. To bol želov chrbat, si myslí, že ho vezmu spať takto? My si jebli. No, dojedené. Ja to nechám, že to ja mám piči. Ja tak by som to nemal kam zobrať, lebo som preťažený, čes. Dobre, čo môžem spraviť? Mohol by som sa ísť vyspať a napiť?
Počkaj, môžem dať sem vodu. Pol litra stačí, aby som sa napil? Dobre. Napíme sa vodičet, pôjdeme sa vyspať. Dnes sme úplne že fresh. Uložíme to a pôjdeme zahrať si Far Cry. Ako si nadstavil stream elements, aby ti čítalo donos, nečíta iba bity na streame? Koko starec, to tam musíš hľadať, niekde sa tam vyklikať, to je tam zložité, ako to majú tí stream elements, popravde. Te seženú tu tvoj tapet s Googlem. O, neviem, že to má niekto na Ingure niekde. A keby mi napíšeš na Twitter, tak to možno pošlem. Dobrý film, čo si nedávno videl, dík. Imigrant, čau. Nánu, čau, mám sa dobrý, ďalej pýtanie. Chalo, žijem, chcete donos, čo ste mi naposielali, díkes. 2 minúty do rozpúštení. Viem, že možno dali viac hrncov, ale na čo, vieš. Je to tu vôbec... Tá zbraň čo? Ticho? Píči, nedočiahnem tam. Voda nebezpečná. Prečo nebezpečná, čet? Čo to je sneh, kurva? Dobre, musíme čakať 10 minút do baru. Oplatí sa mi to dať aj so šípkami len tak vypiť? Či má to nejaký bonus alebo nemá? A ten film ti neviem poradiť asi. Nie, ja neviem, ja som strašne dlho nevidel dobrý film. Že by som odpadol z neho. Teraz kúkam Sinner 3. sériu. Pôjdem na 3. diel. Dneska keď dostreamujem, tak pôjdem na bicykel, ešte musím ísť, som nestihol dneska. A pozriem si jeden diel 3. A je dobrá tá séria, popravde. Niekto ju opičoval v čete, ale mi sa to ľúbi. Mi sa ľúbila aj druhá. Ale príteli, tá sa mi sa čau. Brian, 4.30, ďakujem pekne, díkes. Do baru. Voda pitná. Easy club. O, doplnky. Puk! Easy club. Dobre, poďme sa asi vyspačeť. Vyspíme sa, uložíme to a môžeme zajtra pokračovať. Vtip, prajt chlap do krčmy a barman sa ho pýta, ty si tu čo včera předvadzal, si tu prepil celú výplatu, boha ešte, že už som sa bal, že som ju stratil LULVHAHA. To je pekná píčovina, popravde. Máš svetle na kolo? O, ja by si budem, ja mám tu kúpený bicykel, taký čo je na spinning, vieš? Taký porádny. Dobre. Dobre, môžeme ísť dole, čiže tam to uložíme. Dobre, takže za chvíľku opustíme priestor, čiže sme napití, sme najedení. Dobre, môžeme to uložiť. Hej, zatiaľ ako pohodička, čiže zajtra sa môžeme... Dívaj sa. Run, mriežka, 1. Budeme presiať, že to je hardcore, čiže nemôžeme robiť odteraz ani raz. OK. Next game. Zadá sa kom dobrá hra, ináč popravde, peknú atmosféru to má, takú. Z tých survival hier má takú príjemnú.